den, sledujete podcast Institutu moderní výživy a já mám velkou radost, že v dnešní epizodě můžeme už podruhé přivítat vzácného hosta pana Martina Hrantu, MSc. Vítejte opět v našem podcastu. Ahoj, já jsem rád, že tu můžem být. Prosím vás, Martin Hranta se dlouhodobě věnuje mezinárodnímu výzkumu v oblasti mikrobiomu. Dlouhé roky spolupořádal největší světovou konferenci o mikrobiomu, publikuje v prestižních vědeckých časopisech a především přenáší poznatky z vědy do praxe v oblasti personalizované a cílené modulace mikrobiomu. Než začneme, dovolte mi, abych klasicky strašně moc poděkoval společnosti Mixit za to, že dlouhodobě podporují náš podcast a vědecky podložené informace o výživě a zdravém životním stylu. A pokud i vy chcete podpořit fungování našeho podcastu, jděte na web mixit.cz a nakupte tam se slovým kódem IMV. Zároveň bych vás hrozně rád pozval na platformu Vlny.cz, kde najdete za jedno předplatné opravdu desítky podcastů na různá témata a v rámci našeho podcastu tam naleznete bonusové epizody a minisérie na různá témata z oblasti výživy, fitness a zdraví. A poslední věc na úvod, prosím vás, strašně rádi bychom vás oba pozvali na 7. ročník konference moderní výživy, která se uskuteční 22. listopadu v Praze, anebo online z pohodlí vašeho domova, kde i Martin bude mít přednášku o tom, jak využít střevní mikrobiom na maximum. Takže prosím vás, vážení přátelé, to by bylo na úvod všechno. Pojďme na to a vy si užijte dnešní podcast. Tak, Martine, jdeme na to. Vlastně při tvojí minulý návštěvě v předešlé sérii našeho podcastu, tak my jsme si v té epizodě vysvětlili, co to je mikrobiom, jeho základní funkce a proč je důležitý pro naše zdraví. Dneska se podíváme na to, jak ten mikrobiom funguje v praxi, co mu škodí, co mu prospívá a jaké má propojení na zbytek těla. Takže pojďme na to. Taková první otázka na úvod by bylo asi zajímavý si říct, jaké vlastně všechny mikrobiomy v těle rozlišujeme. No, to je ináč pomerne zaujímavá otázka, lebo vždycky vieš, keď vidíš nejaké reklamy alebo podobne, vždycky sa povie, že mikrobióm a každý myslí, že je iba črevný mikrobióm. A je pravda, že ten je aj najlepšie preskúmaný a má asi aj najväčší dopad na naše zdravie. Lenže tých mikrobiómov je veľa. Máme orálny mikrobióm, máme kožný mikrobióm, dokonca je aj mikrobióm respiračného traktu, čiže nazveme to pľúcny mikrobióm, a potom aj urogenitálny mikrobióm a už jen vaginálny mikrobióm. No a ono to, čo je na tom zaujímavé, je, že oni medzi sebou neustále komunikujú. Oni tie baktérie prechádzajú napríklad z orálneho mikrobiomu do toho črevného, z črevného do kožného a podobne. My sme to dobre videli, keď sme začínali ako podnikať a sme začínali predávať probiotika, tak jedný z prvých vecí, čo nám ľudia reportovali, že sa im zmenil telesný zápach. Buď k lepšiemu alebo k horšiemu, lebo však vlastne ten zápach je z baktérií, hej? A to vlastne on skrz to, že sa zmenil ten črevný mikrobióm, ovplyvnil ten kožný a oni vlastne úplne potom prestali voňať svojmu partnerovi alebo partnerke, a no to je problém, samozrejme, však im voňať musíš, vieš? No to jo. Takže tých mikrobov je viacej a teraz je veľmi super, že my vieme ovplyvňovať rôzne mikrobiomy a napríklad ten črevný mikrobióm. Takže keď si predstavím, že nejaký napríklad vaginálny mikrobióm a potrebujem tam do toho dostať nejaké laktobacily, tak ich dokážem cez to, že to zjem perorálne, tak oni premigrujú a dokážu to kolonizovať, napríklad vaginálny mikrobióm. Čiže je to veľmi pekné, aké je to celé prepojené, že ich je viacej a vlastne dokážeš, tým, že ovplyvňuješ jeden, dokážeš ovplyvniť aj druhý. A jakým způsobem tyhle mikrobiomy spolu navzájem komunikují, aby jsme si to dokázali představit? Oni vyslovene, oni doslova tie baktérie migrujú medzi sebou, tak to je úplne také naprvu, že ona fyzicky prejde z bodu A do bodu B. To je taký asi najjednoduchšie pochopiteľné. No a potom sú samozrejme tie komplikované spôsoby. A to je napríklad cez reguláciu istých imunitných parametrov. Takže jedna napríklad baktérie, ktoré menia imunitné parametre v orálnom mikrobiome, tým ovplyvnia v podstate prostredie v črevnom mikrobiome. Alebo si dokonca medzi sebou vedia vymieňať nejaké metabolity, nejaké výlučky. A tak vlastne tých spôsobov je pomerne veľa. Ale ten najkľúčovejší, ktorý nás zaujíma, je vyslovene tá migrácia ako taká. Dobře. Teďka ještě taková otázka na úvod, které vlastně bakterie a jejich metabolity jsou pro člověka a pro naše zdraví prostě vůbec nejdůležitější? To je také zaujímavé, lebo ponúka sa odpoveď všetky. Ale je to tak, že my vieme, že tých metabolitov sú stovky, tisíce, proste obrovské množstvo, takých naozaj kvalitne popísaných, že ktorých vieme, že by mohli niečo robiť, sú tak desiatky, okolo 40-50. My sme podávali totižto projekt práve na stavbu takého bioreaktoru, kde by sme ich vedeli merať laserami. To vyzeralo ináč ako projekt ako zo Star Treku, tá technológia. A tie, čo sú dobre popísané, tak my vieme presne, že čo robia. Úplne tak najjednoduchšie uchopiteľný, a to je taký, sa vždycky o ňom hovorí, je kyselina maslo, a teda butyrát, čo je jeden z tých
metabolitov všetkých a to je primárna výživa kolonocitov, čiže buniek hrubého čreva. Keď tú výživu nemá, no tak čo sa deje s bunkami, keď nemajú výživu? No tak ako prestávajú fungovať. No a toto je práve to, že my vieme povedať, že ktoré skupiny baktérií, aké tieto metabolity produkujú a čo tie metabolity robia. V tomto prípade butyrát dáva energiu hrubému črevu, ako takému, aby fungovalo. A potom sa tam dá ísť ešte nejaký kúsok ďalej. A toto je vec, ktorú teraz riešime aj v podstate v jednej takej observačnej štúdii, ktorú dizajnujeme, že bola publikovaná štúdia, že u žien s endometriózou, to je veľmi vážne ochorenie, postihuje 10% žien, ženy veľmi trpia, liečba, ako naozaj nič moc, tak bolo pekne ukázané, že je jeden metabolit, ktorý sa volá 4-hydroxyindol a mal dobré výsledky aj na animálnych modeloch, aj na ľuďoch, že pomáha pri tomto ochorení. No tak ja som sa na to pozrel, že OK, ktoré baktérie produkujú 4-hydroxyindol a je to Faecalibacterium prausnici a Clostridium cluster 14a, to sú vždy také pekné názvy, vieš. No a tak som pozrel, že ako ich stimulovať, lebo to ako probiotikum nevyrobíš. Dá sa to cez polyfenoly. No tak sme nadizajnovali protokol, vyskúšali na jednotkách žien s celkom dobrými výsledkami a teraz ideme na viacerých. A takto môžeš ísť, že ty si vybereš ten metabolit, ako stimulovať jeho tvorbu a skúšaš to pri rôznych ochoreniach. A vyzeraj, tie výsledky sú také celkom že nádejné, lebo tam nemáš vedľajšie účinky. To nemôžeš ublížiť, vieš? Tak prečo to neskúsiť, najmä pri takýchto ochoreniach. Takže vlastně se dá říct, že ty bakterie v našem těle fungují opravdu jako nějaká biochemická továrna. Presne tak. Každá baktéria má nedokonalý metabolizmus. Čo to znamená? Ty vieš, že človek, keď sa naje, tak vieš, čo z teba vyjde. No nie je až tak moc ako využiteľné, ale baktéria, alebo kvasinka, keď niečo zje, tak môže vylúčiť niečo zaujímavé. Úplne typicky vieme, že vylúčujú napríklad alkohol, keď robíme pivo, hej? Robia kvasinky. Alebo keď chceme vyrobiť inzulín, tak to je proste veľká fabrika geneticky modifikovaných baktérií, ktoré vyrábajú inzulín. A presne tak to funguje, že každá tá baktéria, ktorá je v tom mikrobiome, dokáže niečo zjesť a niečo vylúčiť a väčšinou to, čo vylúči, môže byť vitamín, môže byť neurotransmiter, môže byť napríklad teda ten butyrát alebo kyselina octová alebo kyselina propionová. Proste všetky tieto látky sú pre nás veľmi prospešné a veľmi veľkú časť z nich naše telo samé nevie vyrobiť. A toto je kľúčové. Že vlastne ty tie látky vyrobiť nevieš. A ak to telo bolo vyvinuté, aby tie látky boli prítomné v tvojom tele a ty odrazu tam nemáš tie baktérie, ktoré ich produkujú, no tak to máš akože teda celkom problém. Hej, lebo proste to telo ich nemá odkiaľ zobrať. A ono je to aj z toho titulu, že vieš, že aby si to ľudia vedeli predstaviť, že ty máš nejakú DNA, tá DNA koduje, aké látky vieš vyrobiť, ktoré proteíny a podobne, a ktoré látky vieš tráviť, ale tá tvoja DNA má proste iba nejakú dĺžku, hej, a dokáže kodovať iba nejaké počty. Lenže tá variabilita tých DNA, tých baktérií je v podstate 99 krát väčšia ako ľudskej. Čiže to znamená, preto dokážu tráviť aj veci, ktoré my nedokážeme a dokážu produkovať látky, ktoré my nedokážeme. A preto je tak strašne dôležité tam mať tú rozmanitosť tých baktérií, aby sa vlastne všetky tieto deje prebiehali. Tady vlastně taková ta obligátní otázka, jak se furt komunikuje vlastně, jestli víc lidských buněk, anebo buněk vlastně té mikrobioty a stejně tak vlastně ty teďka zmínil to DNA, tak jenom jestli bys mohl ty počty jenom lehce porovnat, buňky versus DNA. No takže bunky sú 1,1 násobok oproti štandardným bunkám tela. No. Takže vlastně v nás je víc. Je o trochu viac, ale ináč ako musím povedať, že keď pozráš tie štúdie, ktoré hodnotia tieto veci, to je ako to typické, že koľko imunity je v črevách a koľko tohto a koľko tamto. Mne to trochu príde ako také bulharské aditívne konštanty, že nie úplne, že ale dajme tomu, že plus minus to bude 1,1 k 1. Tak. Hej, to je jedna vec. A tá DNA, keby si zobral človeka celý ako objekt, tak 1% je ľudské, tých 99% sú tie bakteriálne. Čiže tá rozmanitosť je oveľa väčšia. Hej. Samozrejme, pre teba ako pre človeka je dôležitá tá ľudská. Tie baktérie to sú také ako fun fact, hej, alebo ako to nazvať. Takže takto to je. A tá váha toho mikrobiomu, kedy si sa uvádzala, tuším 1,5 alebo 2,5 kg, teraz sa to hýbe niekde okolo 200 až 500 gramov. Tak... Jenom ten střevní. Áno. Jo, takže to sú tie baktérie. To otázka, že akú má váhu, no dajme tomu, že to bude zrejme okolo tých, dajme tomu 200 gramov. Napriek tomu, že to množstvo je ako ľudských buniek, no že baktérie sú teda podstatne menšie ako ľudské bunky. Niekto niekedy videl animáciu makrofágu, ako naháňa tie baktérie a požiera ich, tak ten makrofág je úplne obrovský oproti bakterií. Jo, to je vlastně potřeba zmínit, že ty buňky jsou daleko menší než lidské buňky, proto ta hmotnost teda je výrazně menší. Jasně. Pojďme se teďka teda prakticky podívat na to, jaké jsou hlavní faktory, které narušují
tú rovnováhu střevního mikrobiomu? Tak toto úplne také najkľúčovejšie a najjednoduchšie uchopiteľné sú 4 v rámci životného štýlu a 1 farmakologický. Takže môžeme ísť od toho farmakologického, tak sú to typicky lieky. Takže keďže sú to baktérie, keď užívam antibiotika, antibiotika často sú širokospektrálne, to znamená zabijem, čo vidím, alebo nám zachránia život, alebo nás nezabíjajú patogénne infekcie. Ten vedľajší efekt je, že to vlastne vykosí celý mikrobióm. Takže to neznamená, že keď vám predpíšu tie antibiotika, ich nemáte jesť. Len treba pamätať, že popri tom treba jesť veľmi veľa vlákniny, veľmi veľa polyfenolov. Ak probiotika, tak tie, čo boli otestované práve pri braní antibiotík. Čo nemusí byť podmienka. A to je dôležité, aby boli otestované. Takže ale minimálne ten zvýšený príjem vláknin a polyfenolov je veľmi dôležitý a ten proste redukuje ten negatívny efekt antibiotík. Takisto je veľmi nepriaznivé účinky majú chemoterapie, proton inhibitor, PPIčka, inhibitory protonovej pumpy. Ibuprofen napríklad aj. Takže akože že celkovo väčšina liekov je naozaj toxických pre tie baktérie. Zase, ak ich potrebuješ jesť, samozrejme ich jedz, že to nie je, že ako by som tu prišiel obrojil proti liekom, ale akože treba si uvedomiť, že má to tento vedľajší účinok. Tak akože vždycky, keď urobím A, tak nasleduje nejaké B. Takže to je ako tá farmakologická časť a potom sú tie problémy so životným štýlom. A úplne najkľúčovejší zo všetkých je vždycky stravovanie, čo jem. No a najväčší problém je, keď jem práve veľa priemyselne spracovaných potravín, takže konzervanty, aditíva, farbiva a podobne. Tie konzervanty typicky, že keď niečo zakonzervuje, že to nechcú jesť ani plesne a baktérie, no tak keď to zješ, tak čo sa stane s tými baktériami a kvasinkami v tebe? No tak zomrú, lebo však oni nemohli ísť ani na to, keď bolo na stole to jedlo. Takže... To jsou takový ty vtipy, že ten hamburger, kdybychom ho tady dali, tak tady bude 1000 let a v podstatě bude se dát jíst za 1000 let. Takže prostě je potřeba si uvědomit, co to asi dělá uvnitř nás s našimi střevními bakteriemi. Hej, presne tak, ale to je bizarné, vieš, to sú niekedy aj v tých sci-fi filmoch si robia z toho srandu, že 3000 rokov neskôr a niekto tam zo zeme vytiahne niečo v obale, ešte sa to dá jesť. Takže tie priemyselne spracované potraviny sú problém. Hej, a to tak typicky, ja to hovorím, že je jeden ten nemenovaný reťazec fast foodov a ja som pozeral, má naozaj 17 ingrediencií majú tie ranovky. To je neuveriteľné proste, hej, že to majú byť čo? Brambory, soda a olej, nie? 3? No tak evidentne nie, hej. Takže treba si na to dávať pozor, ja to hovorím zjednodušene, ideálne si variť z tých základných surovín, čo na to povedať iná, vieš. Takže vlastne toto a potom je tam problém s tým, že je veľmi veľký nedostatok všeobecne vlákniny a polyfenolov v strave. Tá vláknina mala byť okolo 30 gramov denne, 5 pestí, ovocia, zeleniny, luštenín, celozrnných výrobkov, ja neviem, nejakých semiačok. A tohle pojďme zdůraznit, protože vlastně v minulý epizodě našeho podcastu byl host, nutriční terapeut David Erban, který vlastně říkal, jako všichni to ví, všude se to říká, ale v podstatě prakticky nikdo toho nedosahuje. A tady asi je zajímavý si říct, že vlastně i třeba různí příznivci různých výživových stylů, tak vždycky říkají, jo, střevní mikrobiom, ten je důležitý. A pak řeknou, že vlastně vláknina, že je přeceňovaná, že to je k ničemu a tak dál. Pojďme si vlastně říct, proč to je tak důležitý ta vláknina. No to, lebo tá vláknina je proste primárna živina práve pre tie dobré baktérie. Ono, ako som vysvetloval, to je dobrý príklad na tom butyráte. Takže ešte, ako sme si raz povedali, butyrát je primárny zdroj energie pre hrubé črevo. Ak nie, je problém. Ako sa tvorí butyrát? No, dáme vlákninu. Tá vláknina je sfermentovaná niečím, dajme tomu bifidobakteriami, tie sú veľmi dobrý spracovateľ vlákniny. Oni ju zjedia, vylúčia nejaký laktát, taký kyselinu mliečnú, vylúčia acetát, kyselinu octovú, potom prídu nejaké iné baktérie, tieto zjedia, niečo vylúčia, potom prídu butyrát produkujúce baktérie, nejaké koprokoky alebo Faecalibacterium prausnici, rozeburie, to je vlastne asi jedno, že aké, od tých názvov je veľmi veľa. No a oni proste to zjedia a vylúčia butyrát. No, teraz si predstav, že ty potrebuješ začať ten proces, no ty to začínaš tou vlákninou, lebo to je vlastne to je ako keby molekulárna kaskáda, na konci tej, ktorej je butyrát. Ale ty, ak tam tú vlákninu nedáš, no tak tam proste nebude, lebo ty nemáš ten substrát, ktorý to začne. To je ako keby si chcel niečo variť, ale na začiatku tam do toho hrnca nič nehádžeš a iba robíš všetky tie postupné kroky. To fungovať proste nebude. Takže tá vláknina je naozaj primárna živina pre rôzne tieto, a čo je dôležité, že dobré baktérie naopak potláča patogénne baktérie, alebo teda takzvané oportunistické patogény. To znamená, že oni sú v tebe, nejaké patogény, ale keďže nemajú priestor, tak oni sa tam kde si schovávajú. Čekajú na svoj príležitosť. Presne tak, doslova. Hej, takže preto je tá vláknina tak strašne dôležitá a ešte je tam potom tá jedna zložka tých polyfenolov, čo sú látky, ktoré sfarbujú ovocie a zeleninu. Typicky, ja neviem, resveratrol, ktorý je v podstate vo víne,
i keď je pravda, že tam je ho tak málo, že nič dobre neurobí, tak nikto sa tým nemôže utešovať, keď ho pije. Alebo hesperidin, naringin v pomarančoch, v grepoch, hej, v katechíny, v čajoch a podobne. No a tieto látky sú veľmi zaujímavé v tým, že oni prídu do hrubého čreva, lebo oni sú väčšinou, vôbec nie sú bioaktívne vo vyššej časti zažívacieho traktu. Takže oni ako prejdú, hej, a tie polyfenoly tam prídu a majú často inhibičný účinok práve na tie patogény a dokážu z nich rásť veľmi zaujímavé tie skupiny baktérií, ktoré štandardne nerastú napríklad z vlákniny alebo z niečoho. Takže ono je to ako keby iný typ tej stravy. No a ešte keď ich tie baktérie nejakým spôsobom požujú a použijú na svoju energiu, tak tam sú potom začnú byť bioaktívne a začne byť z toho rôzne antioxidačné a protizapalové látky. Čiže je to veľmi zaujímavá vec. Preto sa hovorí, že máš jesť v rámci toho stravovania, že dúhu, rôzne farby, alebo rôzne farby znamená, že máš rôzne typy tých látok, ktoré potrebuješ na to, aby ten mikrobióm mohol prospievať. Čiže je ideálne, že nemôžeš jesť celé dni všetko, že je iba červené, alebo ja neviem, iba modré. Neviem, čo by si jedol, keby to bolo iba modré, ale dajme tomu. A nebo jenom fast foody proste. No tak to fast food, to už je úplne, že to už sme desi úplne mimo, hej. Toto je skôr o tom, aby tá strava nebola monotónna, že je vlastne stále to isté. Lebo to je zase mimo toho, že dobre, že už nie je ten sajrajt, ten priemyselne spracovaný, tak potom ďalšia tá vec je, že jem veľmi monotónne veci. Že dookola jem to isté. To tiež nie je dobré. Takže vlastne musí tam byť, ako by mala byť nejaká rozmanitosť v živote, všeobecne, tak by mala byť rozmanitosť aj v tej strave. Hej, tak, lebo keď máme rozmanitosť v živote, sme aj my spokojnejší, no a keď máme rozmanitosť v strave, tak sú aj tie baktérie spokojnejšie, keby som to tak povedal. Hej. Takže vlastne to, že čo jeme, neživí iba nás ako makrotelo, živí aj tie baktérie, ktoré následne pre nás buď robia niečo veľmi dobré, alebo nás trochu sa snažia prizabiť. Hej. Tak by som to nejak tak dal, že je to také kivadlo medzi tým. No a potom sú ešte 3 také režimové veci, ktoré poškodzujú mikrobióm, a to je jedna je chronický stres, ktorý to ničí úplne brutálne, tam vlastne cez os hypotalamus, hypofýza na dobličky, čo je vlastne vec, ktorá spúšťa stres, teda okruh, ktorý spúšťa produkciu kortizolu, adrenalínu a podobne, tak ono keď sa vyplavuje príliš veľa toho chronického stresu, tak sa mení pohyby čriev, mení sa zloženie mikrobiomu, rastú patogénne baktérie, napríklad nejaké E. coli alebo tie patogénne E. coli, alebo nejaké klebsiely a podobne. Takže vlastne aj ten chronický stres dokáže úplne rozhasiť mikrobióm. Takže mimo to, že sa cítiš zle, zase ako človek, tak to pôsobí na tie baktérie. No a potom sú ešte ďalšie 2 a jedno je nedostatok pohybu. Čo? Však ty s tým robíš, tak vieš, že ľudia všeobecne nejak, že by to nejako hrotili s tým pohybom, sa povedať nedá. Nedá. Na populační úrovni si to povedať nedá. No. Takže tam samozrejme ten pohyb musí byť iba nejaký rozumný. Že keď niekto sa chce každý deň prechádzať, tak nech sa prechádza. Keď chce každý druhý deň behať hodinu, tak nech behá. Hej, ale najhoršie je proste iba sedieť. No a tam je preukázané, že keď si v nejakom tom physical fitness, takže už si v nejakom bode, že už dajme tomu, nejako funguješ fyzicky, tak vtedy naozaj ten mikrobióm má zlepšené parametre. A nedá sa to tak predstaviť, že ja začnem teraz týždeň chodiť a ten mikrobióm začne tam vyskakovať. To ako, samozrejme nie. No a posledné, čo je nedostatok spánku. Že ty, ako máš cirkadiálny rytmus, že máš spať v noci, hej, máš fungovať cez deň, tak aj tá biomasa tých baktérií normálne takto funguje. Že ona je tiež nastavená, že nejakým spôsobom má rôzne také tie vrcholy alebo píky aktivity v rôznych častiach dňa a ty, ak to máš rozbité celé, tak to je celé zle, oni začnú proste neoptimálne fungovať takisto. Takže aj a mimo to, že ti to zvyšuje stres a zase si v tom takomto cykle, vieš, toho životného štýlu nesprávneho. Takže to, čo ti, vieš, doktori hovoria stále, že dobre jedz, dobre spí, nestresuj sa, hyb sa, nie je dobré iba pre telo, ale aj pre tie baktérie. Takže ja to vždycky hovorím, že však tí ľudia to vedia, ale ak by to malo byť toto takéto posledné kopnutie do toho, že niečo so sebou rob, tak to by bolo také pekné, vieš. To jo. Ty jsi zmínil ty antibiotika a na to se samozřejmě naši diváci, divačky jako často ptají. Když teda prostě někdo má indikovanou antibiotickou léčbu, prostě má nějakou třeba hnisavou angínu, prostě je úplně jasný, že ty antibiotika musí brát a musí je dobrat, kde prostě ty přínosy, ty benefity prostě převažují jako ty rizika té léčby, tak to je jasný. Co by ten člověk teda měl z hlediska mikrobiomu, no péče o ten mikrobiom dělat teda při té antibiotické léčbě a po jejím skončení? Takže
za mňa, kebyže ja beriem tie antibiotika, takže máš jednoznačne si treba dávať teda na tú pozor na tú stravu, že zvýšiť ten príjem tej vlákniny. Takže prísť a neviem, napríklad ako má Mixit, hej, že tu má niečo, čo má proste veľmi veľa vlákniny, že tam máš, čo tam máš? Máš tam orechy, bude tam zrejme nejaké celozrné, ovsené niečo. Vločky a tak dále. A podobne. Takže vlastne dať si na to pozor, že proste budem toho jesť viac. Ja ešte osobne jem pomerne veľa jogurtu, takže nejakých fermentovaných potravín. To už záleží. Jogurty, kefíry a tak dále. Áno, kyslé zely, hej. To už je v podstate asi jedno, čo máš rád, to je skôr dôležitejšie, lebo ja si myslím, že každá tá zmena alebo nejaká intervencia by mala byť postavená na tom, že ti to vyhovuje, že nemáš sa do toho nutiť, lebo to je peklo. Hej. Jasne, jo. No a takže vlastne, zvýšiš tu príjem tých vláknin, tých polyfenolov a teraz dajú sa brať aj probiotika, ale tam je strašne dôležitá podmienka, že museli byť klinicky otestované pri antibiotikách. Tých až tak veľa nie je. Alebo ešte môže byť jeden typ probiotik, ktoré majú preukázaný efekt, že zlepšujú prostredie v čreve na rast dobrých baktérií. Pozor, nie oni, že kolonizujú, iba zlepšujú to prostredie na to, aby v podstate sa jednoduše ovplyvnili tie dobré baktérie. To sa dá nájsť, ale to sme si hovorili aj pri tom minulom dieli, že to je pomerne zložité pre laika zistiť, ktorý to je, alebo buď ten výrobca dá k tomu tú vedu, alebo teda chod si ju hľadať po PubMede, no a to veľa šťastia. No, ne, ale počkej, když se na to podíváme prakticky, já bohužel třeba jenom letos jsem měl dvakrát třeba antibiotika a vlastně pokaždý v té lékárně, ta lékárnice tady máte předepsané antibiotika na předpis a chcete k tomu, nebo měli byste si k tomu dát i nějaký jako probiotika. Jinými slovy, ten běžný člověk, který tam u sebe nemá PubMed a nemá tyhle znalosti, má na to vlastně s tím souhlasit, jo, dejte mi probiotika, který tedy v lékárně máte, anebo to je úplně takhle k ničemu naslepo? No, tak jako ty to možno môžeš trafiť, ale to je také ako, že vieš, že je to lepšie ako drôtom do oka. Ja hovorím. Lepšie než drátom do oka, dobře. No, ale že by to bola nejaká hitparáda, tak to tiež nie. Ono to, dokonca ty to vieš tak otestovať, a ty je ale už veľmi málo, že napríklad, že máš nejaké laktobacily alebo bifidobaktérie, ktoré zlepšujú to prostredie a dokonca, že sú aj rezistentné na to typické antibiotikum, ktoré ty berieš. Takže vieš, že ich to nezabije. Nejaký penicilinový antibiotikum napríklad. Hej, alebo proste nejaké makrolity alebo na niečo. Takže aj toto je možnosť, ale tých preskúmaných je veľmi málo. Hej. A potom je tam ešte často sa to zjednodušuje, že povedia, že nejedzte teda baktérie, jedzte kvasinky, nejakých Saccharomyces boulardii. Vo všeobecnosti má to aj logiku, ale je pravda, že je niekoľko desiatok takých case studies, kedy sa premnožili a sa dostali do krvi a bol to celkom problém. Hej. Takže ja osobne sa kvasinkám vyhýbam len z tohto titulu. Aj sme to teraz prechádzali s jedným takým vedcom, ktorý to rieši vo Švajci. A tak hej, oni ich zabíjajú, tie kvasinky, aby sa toto nestávalo, keď ich používajú ako keby v tých suplemetoch. Ale to zase nechcem tu ich nejako haniť, oni majú svoje výhody, ale kvôli tomu, že ja som pomerne paranoidný na toto, tak pre mňa je to také, že ja sa toho bojím, že by sa to mohlo stať. Hej. Takže takto, takže dajú sa aj tie probiotika, ale stále vždycky je to, základ je tá strava a ja chápem, ale že ľudia, ktorí majú nejakú infekciu, tak jesť moc nechcú. Je špatne. Máš horečku, presne tak. Proste samozrejme. Tak potom akože aj namiesto tej vlákniny, tak nejaké hodné prebiotikum, či už nejaký galaktooligosacharid, alebo čiastočne hydrolizovaná guarová guma, také PHGG sa to volá. Alebo akaciová vláknina je celkom vhodná, lebo tam pri tých vlákninách si treba dávať pozor, že keď zoberieš nejakú veľmi krátkoreťazcovú, chemicky krátkoreťazcovú, typický inulín, tak to ti môže tak rýchlo sfermentovať, že ti bude z toho zle. Ano, to jsme tady vlastně řešili v podcastu, že řada lidí si řekne, že to je přece tady už označovaný jako zdravý, dají si toho velké množství a pak mají z toho prostě třeba i chronický trávicí problém. Presne tak, lebo akože toto je chemická vec, to málo kedy niekto vysvetlil, ale v zásade, keby si prišiel a máš tú vlákninu, tá vláknina môže byť, ten reťazec chemický je takýto, a môže byť až takýto, ako nejaký polysacharid. No a keď je to takýto a ten reťazec, že nie je vetvený, že je taký jednoduchý, a to je typicky u fruktánov a inulínu, tak proste tam prídu tie baktérie, oni to okamžite celé sfermentujú, vznikne veľké množstvo plynu a ťa zduje z toho. Takže ty, ak potrebuješ práve takéto niečo, že tú krátku, tak je lepší nie fruktoligosacharid, čo je inulín, ale galaktooligosacharid, ktorý je vetvený. Takže ako keby je ťažšie pre tie baktérie k nemu prísť a nejak ho rozbíjať, alebo potom nejaký dlhý polysacharid, to je tá guarová guma, akaciová guma, alebo arabinoxylány sú ináč veľmi vhodné, len je ich strašný problém zjesť. A to sú veľké molekuly, ktoré dlho trvá, kým sa sfermentujú, teda nemôžeš prísť a tak rýchlo dostať ten plyn z toho a nemáš tie nežiaduce účinky. To sú tie vlastne základné rozdiely a preto ja som taký križiak proti inulínu, mne to strašne nepáči, že sa to všade dáva
A najhoršie, že keď to dáš do tejto bolky, je tam 100 mg, to ani nemá ten prebiotický efekt. Tak akurát špatně bude z toho, to je všetko. Jo, to už jsme tady řešili několikrát. Jsem rád, že jsi jako vlastně tady poprvé vysvětlil ten mechanismus, který zatím je. No, takže to by byla antibiotická léčba, teda co dělat jako přitom. A když ta antibiotická léčba typicky po jednom týdnu, když ta antibiotika dobrou skončí, tak co by ten člověk měl teda dělat? Dál pokračovat zase primárně teda v té stravě? No, tam to je to nejdůležitější. Presne tak. A toto je taký zaujímavý fakt, že ak bol ten mikrobióm predtým v dobrom stave, tak on nabehne relatívne rýchlo znova do toho dobrého stavu. Hej, to môže byť behom v podstate pár týždňov. Ak bol v zlom stave, tak sú štúdie, že ani po 4 až 8 rokoch nenabehol. Po jednej antibiotické léčbe? Hej, po jednom kole nejakého prebežného antibiotika. Že to merali ako dlhodobo a tí ľudia proste sa nedokázali dostať ako keby na ten pôvodný stav. A ináč to bolo aj pre mňa extrémne prekvapujúce, lebo to 4 roky mi príde, že to už sa všeličo stane, hej, akože to už aj strednú školu vyštuduješ, hej. Takže to je pomerne veľa, takže potom je otázka, že akým spôsobom to sanovať, hej, takže to strávou. Tie probiotika toto môžu pomôcť, nemusia, lebo probiotika nie sú primárne robené na to, aby ti menili mikrobióm. To nie je ich mode of action, alebo nejaká aktivita. Takže tu je skôr potom nesať po probiotikách, ale naozaj po tých prebiotikách, a tie majú dobré účinky na tú moduláciu ako tej celej červenej biomasy, lebo ty vlastne im dlhodobo sypeš tú potravu tým dobrým baktériám, ktoré majú potom ten priestor same sa tam vyvinúť. Takže ja som ako pomerne veľký zastanca v rámci aj životného štýlu naozaj dávať pozor na to vlákninu polyfenoly, po prípade prebiotika ako suplementy, ktoré by z dlhodobého hľadiska sa mali starať o tú čerevnú biomasu. Dobře. Ty jsi tady zmínil ještě, že jeden z těch důležitých faktorů je vlastně fyzická aktivita. Dokázal bys nám vlastně nějakým způsobem, aby jsme motivovali lidi právě k pohybu, nějak jako popsat, jak ta fyzická aktivita vlastně působí na to složení těch střevních bakterií? No, jednak, že zvyšuje energetickú výťažnosť z potravy. To znamená, že hej, keď niečo zješ, má to XY kalórií a dokáže z toho vyťažiť v podstate viacej, ako je napísané na obale, alebo v prípade menej. To záleží, ako to máš nastavené, ale väčšinou ľudia, ktorí sú športovci a vrcholoví športovci, tak vyťažia viacej. Čo je logické, lebo tej energie viac potrebujú a ono to tendenciu to telo má tlačiť selektívne na tie bakteriálne druhy, ktoré toto robia. Takže vlastne jednak, že ti to teda pomáha v podstate lepšie tráviť, hej, keby som to veľmi zjednodušil. Ja, no, že toto tie je zaujímavé, že ako to vlastne aj funguje, že ty, keď to máš dobre nastavené, ten fermentor, tak ty prídeš, zješ tú vlákninu a vieš, že vláknina sa často ani neudáva, že by mal nejaký extra kalorický index, lebo to cez mňa prejde, no, že keď je to dobre sfermentované, tak tá vláknina sa mení práve napríklad na ten butyrát a butyrát je zdroj energie. Zdroj energie znamená čo? No, že má kalórie, z logiky vecí, nie? No a tak sa môže stať, že vlastne keď máš dobre nastavený ten fermentor, tak z toho, čo zješ, máš aj o 10% vyšší kalorický príjem, ako je napísané na obale. Len kvôli tomu, ako sa to sfermentuje. Takže to je jedna vec. To sú ťa povedali, preboha, že to nechcem, že budem mať vyšší príjem. A na druhú stranu, že keď ale pravidelne športuješ, tak akože nemôžeš chodiť podvyživený. Zase, že to musí mať nejakú logiku. Takže toto ti pomáha, zvyšuje to ten energetickú výťažnosť a takisto ti to doslova môže dodávať viac energie aj pri športe, zlepšovať regeneráciu, zlepšovať výkon. My sme vlastne robili aj jeden produkt pre športovcov a tam sú proste vyslovene tak, že skrátené doby regenerácie, normálne doslova, že trošku ťažšie činky tam zdvihli a podobne, lebo proste mali ako keby zrejme to telo sa viedať rýchlejšie dokopy. Takže, hej. Super. Dobře, takže to jsme probrali ty faktory životního stylu, který vlastně ten mikrobiom ovlivňují pozitivně. Mě by ještě zajímalo, jestli ten mikrobiom může přeměnit některé živiny z našeho jídelníčku naopak třeba na škodlivé látky, které prostě nám škodí. No toto je veľmi zaujímavé. To sa pomerne teraz veľa začalo riešiť, že ty zješ nejakú látku, ktorá štandardne ešte dokonca má aj zdravotné tvrdenie, že je pozitívna, všetko v poriadku. No ale tak to je typicky napríklad cholín. Hej? Cholín ty potrebuješ mať, aby telo fungovalo. Je to ako jedna z tých vecí, ktorý nevie vyrobiť a príde z potravy. Kedysi to bolo inak označené ako vitamín. A to už v podstate je asi jedno. No a že keď normálne ješ aj živočíšne produkty, typicky nejaké vajíčka alebo nejaké červené mäso, tak ho máš. No a ak ty máš istý typ baktérií, ktoré má zhruba 20% populácie, tak oni prídu, oni ten cholín zjedia, vylúčia takú látku, ktorá sa volá TMA, ktorá prejde do pečene,
teda do jater, tam sa zmení na TMAO a to už je jeden z kofaktorov vzniku aterosklerózy, čiže ti to zapcháva cievy. A to len kvôli tomu, že tam máš tie baktérie. A teraz si predstav, hej, že niekto príde, ja som videl výživové doplnky, kde sú akože na zdravý jater a v nich cholín. Navyše. A sa kúkam, akože na čo? Hej? Lebo ty vlastne si chceš akože chrániť pečeň, čo tým cholínom nechrániš, a zároveň si poškodzuješ cievy. No a toto je to, že my, tam ešte tak ďaleko nie sme, ale v princípe, keď budeme vedieť zhodnotiť, že aké tie baktérie sú v tom mikrobiome a vieme, že sú tam tieto rizika, tak vieme povedať, že v rámci stravovania zredukuj túto kategóriu, aby si nepoškodzoval proste tie cievy. A toto mi príde akože extrémne zaujímavé, že sa môžeme dostať na takú úroveň nejakej personalizácie tej stravy, že naozaj budeme vedieť vyladiť to zdravie veľmi zaujímavým spôsobom. Ešte tam nie sme, no teoreticky by sa to dalo, len by to bolo extrémne drahé a náročné časovo, ale určite sa to tam hýbe týmto spôsobom, že by sme sa dostali, aby sme vedeli naozaj povedať, že ja viem síce, že pri cvičení tie vajíčka sú super, ale ty to tam máš tak blbo nastavené, že ti to prostě zapchá cievy. To je hrozně zajímavá zase kategorie vlastně té personalizace výživy, no? že tohle si jako většina lidí ještě jakoby neuvědomuje a jako spoustu lidí teďka tu informaci slyšela, jak si řekne, jako jestli se to dá už jako rutině otestovat, takže ještě tam jako nejsme, ale lze očekávat, že třeba během 5-10 let to určitě ano. To už bude prostě standardní. To ide ako raketa, vieš, tie analytické metódy v súčasnosti ide ako raketa. My vlastne budúci týždeň máme v Žiline takú celoeurópsku súťaž, čo organizujeme early stage startupov v mikrobiome. To je taký môj hobby projekt. A to vidíš, tie startupy, čo sa ti prihlasujú, tak to všetci idú proste analytické metódy s umelou inteligenciou, vyhodnocovanie na základe toho intervencie. A to je strašne veľa. Takže to je iba otázka, kto z nich bude prvý v cieli. Hej, ako keby a najlepšie to urobí, ale to akože to príde veľmi rýchlo. Tohle je fakt jako zajímavý téma. Mě by ještě zajímalo, jestli mohou některé potraviny teda paradoxně nám vyloženě jako škodit přes ten bakteriální metabolismus. No ono je to tak, že napríklad čomu ti môže škodiť, a aj to vo veľkom, je príliš veľký príjem proteínov. Tak to pozor. vieš, ako to je. Samozrejme, ty máš mať nejaký normálny príjem proteínov, keď cvičíš, to ty vieš teda podstatne lepšie ako ja, že koľko, lebo ja netuším, ale to dobre. Ale ty vieš, že proteíny sa primárne teraz vstrebávajú v tenkom čreve. To je ten ideálny stav. Áno. No, lenže ty, keď ich tam nasypeš milión, dobře, tak prídu do hrubého čreva. No a tam často sú metabolizované nedobrým spôsobom. Často sú to práve skôr oportunistickými baktériami alebo teda oportunistickými patogénmi alebo nejakými takými veľmi čudnými baktériami a oni z toho tvoria biogénne aminy. Napríklad sa ti tam histamín tvorí z toho. A ten sa tvorí z proteínov. Ten sa netvorí proste, neviem, z tuku alebo vieš, z vlákniny. Takže niekedy prílišný príjem proteínov, ktorý nevieš vstrebať, že na to sú aj tabulky, tak netreba si hovoriť, že čím viac pasík, tým viac Adidas, že dám viacej a potom neviem, čo bude. Hej, tak môže viesť k tomu, že vlastne ty máš napríklad proste extrémne množstvo histamínu v črevách a ak máš nejaký problém s tou toleranciou, tak no hej, to nebude dobré. To je napríklad, ako keby si to zobral ako nejakú makroživinu, no ale typicky ako potraviny, ktoré sú zlé, to sme už hovorili, že ktoré sú vyslovene teda premyslené, spracované a tiež nie je úplne vhodné napríklad jesť mäso 3-krát denne. Ako keby som to tak veľmi zjednodušil, lebo ako čo sa ukazuje ako najlepšie dáta na stravovanie má stredomorská strava a stredomorská strava teda hovorí koľko? 3-4 krát do týždňa mäso. Pre štandardného človeka, necvičiaceho, normálne žijúceho niekde. Jo, takže tady v tomhle kontextu není tak velký rozdíl mezi, řekněme, minimálně průmyslově zpracovaným červeným masem a minimálně průmyslově zpracovaným třeba kuřecím krutím masem. Jakože pořád oboje dvoje, když to budeme mít 3krát denně, tak za tebe to není vhodné. Nie, no tak akože to červené mäso ešte horšie. Tak my vieme, že hlavne u deniny sú problém. U deniny sú problém bez diskuze. To už nič, to je karcinogén. To je vyřešené. Áno, a červené mäso je horšie z toho vo veľkých množstvách kvôli tomu, že aj vtedy ono je karcinogén. Takisto. Vo veľkých množstvách. Ale iba vo veľkých množstvách. To znamená, že keď ja prídem a dám si, ja neviem, nejaký steak alebo burger a dám si ho raz, dvakrát za týždeň, to všetko úplne v poriadku. Hej, to daj si. Však si trochu užij ten život. Hej. Vieš, ale ako vo všeobecnosti to chudé mäso sa odporúča skôr pri tej stredomorskej strave. Takže to sú, či už je to drubiež, alebo teda nejaký zajac, alebo teda samozrejme morské plody. Morské plody.
Jo. Takže problém je nadměrné množství. Jde o to, aby ta informace teďka jakoby nikoho nevyděsila, ale souhlasím s tím, že ano, ve středomořské stravě tak se doporučuje to maso jíst 4 až 5 porcí týdně, zatímco většina z nás to maso jí skutečně jakoby každý den, většinou třeba i 2krát denně, na oběd, na večeři a podobně. No. Takže za tebe je lepší v tomhle tom být trošku střízlivější, když nám jde o zdraví našeho středního mikrobiomu. Áno, tak ako je to tak, lebo tak zase na druhú, vieš, keď ješ príliš veľa mäsa, tak ješ aj menej zeleniny, logicky, lebo však to sa nepustí a ono je to, vieš, že ľudia si potom často myslia, že keď budem jesť iba tú zeleninu, že napríklad nebudem mať tú sytosť, čo nie je úplne pravda, ako je pravda, že si ľahší, však to kratšie trávi, ale my vieme napríklad, keď ješ dostatočné množstvo zeleniny a teda vlákniny, tak práve tie látky, ako je ten propionát, tak to sa vlastne vráti do terminálneho ila, to je čas medzi tenkým a hrubým črevom a tam aktivujú GLP na agonisti, takže to aktivuje sytosť. Teraz tá obľúbená téma. To je, no. No a tak toto je ten prirodzený mechanizmus, ako keď zješ iba niečo ľahšie, že nie si okamžite hladný. Že vlastne tie GLP na agonisti vedia byť aktivované aj týmito látkami, ktoré sú vlastne produkované z tej fermentácie. Dobře. Řekl jsi slovo fermentace. Jakou roli, aby jsme si to dokázali naši diváci, divačky všichni představit, jakou roli hrají fermentované potraviny, které tady zaznělo, to znamená jogurty, kefíry, kysané zelí a tak dál, v podpoře mikrobiomu? No podľa mňa veľmi významnú. Je to tak, samozrejme, ľudia si často myslia, že kyselé zelí, že je plné probiotík, to nie je pravda, je plné baktérií. Probiotika už musia byť vyskúmané, takže to je plné baktérií, ktoré tam boli. Väčšina z nich už zomrela, samozrejme, tak tam zostali ich mŕtve tela, ich výlučky, rôzne kyseliny. A to je všetko veľmi zdravé. A čo je tam dôležité, že vlastne fermentácia ono to neznie úplne gustiózne, ale ako keby už dopredu natrávenie. Takže vlastne tá potrava už je predspracovaná a naše telo potrebuje menej energie na to, aby ju spracovalo, lebo tie baktérie už tam rozkusali všelijaké možné molekuly, ktoré v tom sú. Takže mimo to, že teda je jednoduchšie straviteľná, sú tam tie mŕtve tela baktérií, čo neznie dobre, ale čo vie byť veľmi, veľmi prospešné. A takisto tie ich výlučky, nejaké kyseliny, ktoré tam oni nechali, keďže fermentačný proces je kyslý a kyslý je dobrý, žiadne také, čo mám prekyslený organizmus, kyslý je dobrý, tak to má veľmi pozitívny efekt na mikrobióm, či už na to zlepšenú diverzitu, na protizápalové účinky a podobne. Čiže za mňa v rámci toho zdravého životného štýlu, mimo tej vlákniny a polyfenolov, sú fermentované potraviny úplne super. Ja jem jogurt 6-krát do týždňa. Takže za mňa je to, mal by človek na tým zamyslieť, že to by mohol zaradiť do svojej stravy, alebo urobiť nejakú kombuchu, kde nie je milión cukru. Hej, ja neviem, to už záleží, čo má kto rád. Mne to príde, že to môže byť aj celkom zaujímavé hobby. Ja sa chystám teraz ku rodičom, ideme robiť 3 súdy kapusty. Kyselé zelí. Jasně. Dobře, ty jsi tady zmínil to zakyselení. Možná bychom se u toho mohli chvilinku zastavit, protože to je v podstatě na sociálních sítích taky takový jako magický zaklínadlo, že všichni máme jako překyselené organismy a že bychom se měli odkyselit a podobně. Já si pamatuju, když jsme měli nějakou jednu kauzu před pár lety, jak samozřejmě takový ti guru, který vlastně řeší různé oblasti lidské činnosti najednou, tak pamatuju si, jak jednou jeden nějaký na webu měl svoji fotografii, byl obézní a zároveň tam měl uvědomit, že to je coach vědomého BDSM. Ale zároveň kromě vědomého BDSM dělal ještě právě takovýto vyšetření s kapilární krve z prstu takhle doma, prostě v obýváku, prostě jako lidem a pak je učil, jak se prostě odkyselovat a takhle. Šílený věci se dělou na internetu. Tak bychom vlastně mohli tohle vysvětlit z perspektivy zase střevního mikrobiomu, že to zakyselení je vlastně v našich střevech žádoucí. To je presne to, čo chceš, vieš? To je to, že kyslé prostredie v črevách znamená, že rastú dobré baktérie. Bodka. Zásadité prostredie znamená, že rastú patogénne baktérie. Bodka. A ja neviem, čo sa mi treba viacej baviť. To máme do titulku. Vieš, a ja som minule som mal tiež taký rozhovor, a že oni týždeň jedia iba hnedú ryžu, lebo si chcú odkysliť čreva. A ja však to je plné vlákniny, však z toho budeš mať toľko kyselín vyprodukovaných tými baktériami, že to však super, bude to kyslé, ale to nie, že ideš odkysliť, to nemáš žiadnu logiku. A oni, aby som nemal kyslú krv. No, keď som mal kyslú krv, tak si mŕtvý proste, lebo to pH v krvi je taký malý range, ktorý telo má veľmi dobré kompenzačné mechanizmy, aby sa to nevychyľovalo. Ale keby si to mal, no tak si mŕtvý proste, ako ja neviem, čo tam je, o čom sa čo ďalej baviť.
Ale tak vieš, že ako ja som to ináč potom hľadal, to je podľa nejakej legendy a o Krebsovom cykle anaerobnom a že tam sa produkuje a neviem čo, hej, a vieš, tak povytrhuj z kontextu všetko možné, čo ťa napadne, vieš, to je úplne peklo. Ano. Pár cizích výrazů a prostě toho laika to prostě přesvědčí o tom, že musí tady jít na tu očistnou kúru tady nějakého guru. No však jasné, a kávový klistýr si dáš do toho, no a ja neviem čo, proste, vieš, že no nič, vieš, tak my máme normálne infolinku a máme tam veľmi erudované kolegyne, tak nám veľmi veľa ľudí volá o tomto a to často, že no mám takú črevnú sprchu, mám taký klistýr a stále mi je zle. No tak asi preto, že si robíte tie sprchy, čo ja viem, akože vieš. Ale to někteří lidi jako dělají, no. No viem. A to řekni, jaký to může mít dopady právě, no. No však, no to si predstav, ty prídeš, ty máš tú trubicu. Tlustý střevo? Áno. No a ono je samozrejme tam je hlien, chvála Bohu, že tam je, lebo ty ho tam chceš. A ty to prídeš, veľa tých baktérií žije v tom hliene, že ho degradujú, z toho sú ďalšie nejaké cykly výrobné, také molekulárne mechanizmy a ty to tam celé vyplachneš, to vlastne všetko odíde preč. Odídu tie baktérie preč, odíde ten hlien preč, v ktorom žijú. No a teraz, keďže je to tam voľné pole, tak niečo sa tam pomnoží. Otázka je čo? A ty nevieš, to môže sa ti tam premnožiť nejaký úplný bordel. No a tiež má taký problém, že ako to budeš riešiť ešte niekoľko rokov. My sme riešili toľko ľudí, jednak, že po tých rôznych trojkombináciách na antibiotika alebo po takýchto sprchách a podobne, že oni ešte niekoľko rokov sú v takom stave, že tie ženy majú 45 kg, hej, akože nevedia ani pribrať, nemôžu normálne fungovať a tak a to sa, podľa mňa sa to strašne podceňuje, čo tí ľudia si vedia aj sami urobiť, akože, že a môžu si strašne uškodiť. A len preto, lebo počúvajú niekoho, kto im povie, že to je super, lebo ja som to videl niekde v Indii, no to... Ako čo na to povedať, ja to nechcem nejako zhadzovať, že určite tam v tej Indii vedia nejaké veci robiť, ale toto je proste úplne šialené. Ano. Je to neustále mě překvapuje i prostě po 20 letech praxe, čemu všemu jsou lidi schopní věřit. Na druhou stranu bohužel tady vlastně vidíme, že když někdo je v nějaký blbý situaci ve smyslu onkologického onemocnění v rodině, standardní léčba nezabírá a tak dál, tak prostě někdo už je tak zoufalý třeba, že je ochoten vyzkoušet vlastně cokoliv, co kdyby. Takže prostě a bohužel toho často různý guru zneužívají a je to šílený. No. Ja sa ani nečudujem, no. Treba dávať bacha na tie nejaké vyhľadovanie a podobne, alebo ty vyhľaduješ telo, ktoré už nedokáže bojovať. No. Přesně tak, no. Nicméně pojďme se ještě vrátit, prosím tě, k těm fermentovaným potravinám. Myslím si, že by mohlo být i zajímavý srovnat to, jak se liší vlastně účinek, řekněme, těch fermentovaných potravin, který jsme zmínili, a nějakých probiotik v kapsli. No to sú dve úplne odlišné kategórie. Problém je v tom, že sa to marketingovo zlučuje, lebo podľa mňa tí ľudia asi nevedia. Áno. No, takže fermentované potraviny sú plné baktérií, môže byť aj laktobacillov, vlastne čohokoľvek, ktoré tam prídu a robia ten fermentačný proces. Keď máš ale probiotikum, a je to naozaj to spĺňa tie kategórie probiotik, čo zase drvá väčšina produktov nespĺňa, ale keď to spĺňa, to znamená, že proste si prišiel, si izoloval nejakú konkrétnu baktériu, Lactobacillus rhamnosus GG, konkrétnu baktériu, prišiel si, urobil si ani výskum in vitro, zistil si, že neprenáša rezistenciu na antibiotika, to je dôležité. Že vie prežiť 2 hodiny v kyseline chlorovodíkovej. Čiže prejde cez žalúdok, aj keď je úplne nahá tá baktéria, keby som mohol povedať. Že prejde cez pankreatické enzymy, cez žlčové kyseliny, že vlastne teda evidentne vie to prežiť. Takže super, dobre, takže vieme, že to dojde až do čriev. To je prvá podmienka. Teraz skúmaš to, že či má nejaký imunomodulačný efekt ešte stále in vitro, čiže v nejakej miske. No a potom to testuješ na ľuďoch a zistíš, že to zlepšuje imunitu, že to, neviem, je lepšie pri zácpách, pri prújmoch alebo pri niečom. Takže vlastne si urobil celý tento proces a vieš, že táto konkrétna baktéria v koncentrácii 10 miliard urobí tento efekt. No to asi o tej baktérii, ktoré v tom kyselín zelí nevíš. Lebo to tam proste nejde vedieť, lebo to si netestoval. No a keby si urobil fakt, že tých izolantov, či už z kyselého zelí, alebo z materského mlieka, alebo z čokoľvek, to môžeš izolovať aj zo stolice, tak keď urobíš teraz takto 200, tak začneš ich testovať a možno jedna bude mať probiotické vlastnosti. Naozaj také, že to môže ísť ako potom, že z toho urobíš tú kapsulu. Takže akože to nie je to isté. Takže fermentované potraviny sú súčasť zdravého životného štýlu, sú super. Probiotika sú už o úroveň vyššie, lebo tam došlo k celému tomuto vedeckému výskumu. To je ten základný rozdiel medzi tým. Takže to nie je to isté. Ale pri tých probiotikách je to dôležité, že či je to tá jedna baktéria alebo zmes nejakých baktérií 5. Nie je dôležité. V danom množstve bola na klinickom teste ukázaná, že má nejaký pozitívny účinok. Ak to nie je, tak to nie je probiotikum. Je to zase iba nejaká baktéria, nejaký Lactobacillus, Lactococcus, Bifidobacteria, Streptococcus, to je jedno.
Existují situace, kdy ty probiotika u konkrétního člověka jednoduše prostě nefungují? Áno. Je to úplne tak typicky sa stáva, že my to máme otestované na jednom produkte, ktorý sa riešia alergie. A vlastne tam je 70% ľudí sú tzv. Responders, takže tí, čo majú efekt, a 30% sú non-responders, takže nemajú. A ono sa to vlastne, že prečo? Hej? Tak ty môžeš robiť test, ktoré gény a ich expresia vlastne ako keby riadia tú alergickú reakciu a zistíš, že proste u niektorých ľudí je tá, ako keby tá vetva, ktorá tu riadi tú alergickú reakciu, je iná ako u tej druhej skupiny a tam to nefunguje. Otázka, prečo, to už ja neviem, ale keby som ti to ukázal taký obrázok, tak to tam normálne uvidíš také kvadranty, že u týchto ľudí to funguje, u týchto to nefunguje. No a to s týmto nič nespravíš, ale toto je v biológii úplne typické. Typický efekt liekov, už normálne liekov, nie výživových doplnkov, je zhruba okolo 70%. Preto napríklad, keď máš vysoký tlak, alebo niečo takého vlastne, dlho ten internista alebo kardiológ ti nastavuje liečbu a skúša, lebo on potrebuje trafiť ten liek, ktorý tebe bude fungovať. Nie, že ti dá, že tu jednu pilulu a to univerzálne každému. To je pravda. No takže vlastne ani štandardné lieky nemajú, lebo tá biológia tam je toľko kofaktorov, že to sa nedá ani dopredu, ani nejakým spôsobom odhadnúť. Čiže samozrejme bude veľká skupina ľudí, u ktorých to proste fungovať nebude. A bude veľká skupina ľudí, u ktorých to fungovať bude a tam sa to dopredu nedá povedať. Možno raz, keď pôjdem na dôchodok, tak budeme mať nejaký jednoduchý test, že budeme vedieť povedať. Ale ako teraz to ani náhodou. Tam ještě nejsme. Jo. Závisí nebo nezávisí účinek těch probiotik na aktuálním stavu mikrobiomu? No toto práve, že nie. Toto je veľmi zaujímavé. Ono sa to často hovorí, že ako môže, keď si dám nejaký laktobacillus, to nejak pomôcť. Najväčšia odborná organizácia na svete sa volá ISAPP, ISAPP. A oni vydali takú peknú publikáciu, kde sa to vlastne vysvetľovalo, že účinok probiotik nie je odvodený od stavu mikrobiomu. On je odvodený od toho, ako má funkciu tá baktéria a čo vylučuje a ako ovplyvňuje napríklad imunitu, alebo či vylučuje napríklad, ja neviem, kyselinu gamma-aminomaslovú, takže by ťa mala trochu ukludňovať, alebo vylučuje nejaký vitamín, alebo podobne. Takže vlastne účinok probiotik nie je odvodený od toho stavu mikrobiomu. Toto je obrovský mýtus. A teraz som to aj pozrel, kde to bolo aj načeté minulý týždeň, kde sa vyjadrovalo, že to nemôže fungovať, lebo to je jedna baktéria, ale to tak absolútne nefunguje. To je úplne nepochopenie toho, aký je ten mode of action, alebo to, akýmto spôsobom to funguje. Ja som sa potom aj pýtal toho jeden z tých autorov tej publikácie, taký Bruno, a že Bruno, že to je úplne super, ja tú tvoju publikáciu všade spomínam, on taký, ježišmaria. takže my tu máme ako toto vysporiadané, že môže to byť faktor, v akom stave mikrobióm, že môže mať lepší ten efekt alebo podobne, ale nie je vôbec kľúčový. Takže efekt probiotik nie je závislý od stavu mikrobiomu. Bodka. Dobře. Jak člověk, který teďka poslouchá třeba náš jako podcast, uvažuje nad tím, jestli třeba užívat prebiotika, probiotika a podobně, pojďme si to postupně rozebrat, jak by teda ten člověk by si měl vybrat vhodné prebiotikum a jaké jsou, řekněme, hlavní rozdíly mezi těmi nejvíce používanými. Dobre, takže prebiotika môžeš rozdeliť na dve hlavné kategórie, jedna je vláknina, druhé sú polyfenoly. Vlákninou typicky môžeš riešiť napríklad zácpu, to je také veľmi jednoduché, to trvá väčšina typov vláknin funguje univerzálne na to. Pozor, rozpustných vláknin, toto je dôležité. Môže mať ešte nerozpustnú vlákninu, ktorá je skôr iba, že zväčšuje objem stolice, má veľmi slabé prebiotické účinky. No a my sa teda bavíme radšej o tej rozpustnej, lebo by som to nekomplikovalo. No a tak tam máš, teda, to sme spomínali, môžeš mať ten inulín, ten najčastejší, to ste fruktoligosacharidy, to za mňa nie, najmä ľudí, ktorí majú problémy s trávením, lebo im to urobí zle. Tak potom máš zo pár vláknin, ktoré je veľmi dobre preskúmaná. No my používame jeden galaktoligosacharid a ten je najlepšie preskúmaný na svete. Takže ten má asi 80 štúdií. A tam vieme, že v dávke okolo 2 gramov čistých prebiotik, z toho rastú bifidobaktérie už za 7 dní, z toho zácpa sa uvoľní tiež za 7 dní a podobne. Takže ak je to takto dobre preskúmané, tak áno, že môžeš si vybrať také prebiotikum, že toto ti to urobí. Bifidobaktérie v princípe sú veľmi dobré. No a potom, ako sme spomínali, sú tie rôzne polysacharidy, takže zase guarová guma, akaciová guma. Strašne z nejakého dôvodu sa predáva všade psyllium. Akože psyllium nie je úplne akože zlé, ale to nie je nejaké dobré prebiotikum. Akože, to ja to vôbec nerozumiem,
kto tomu urobil taký marketing? Jak sa to tak ako rozšířilo? No, že vieš, lebo to také, hej, nejaký ten Psyllium husk, ten nejaký struk, či čo to je, hej, že... Neviem. A proč to nemá ty benefity, které se deklarují na těch produktech? No, akože má, ale na Psyllium je väčšinou skôr tá nerozpustná vláknina ako rozpustná. V tom je ten problém, hej, ako keby. Potrebuješ práve tú rozpustnú, lebo to je... Akože niektoré baktérie požerujú aj tú nerozpustnú, ale tá rozpustná naozaj funguje ako tá primárna potrava. Takže vlastne tu máš tieto a ešte môže mať napríklad xylooligosacharidy, to je zase tiež to z tie kratšie reťazce, ktoré nie sú naviazané na galaktózu alebo fruktózu. Hej. Takže týchto druhé viacej, ale zase, ak chceš to mať ako prebiotikum, tak na to musel prebehnúť ten vedecký výskum a vieš, čo to urobí. No a tých látok, na ktorých prebehol seriózny výskum, nie je až tak veľa. To by člověk myslel, že tím, jak ty termíny prebiotika jsou tak sprofanovaný, takže tohle už je dávno vyřešený. No? To je marketing, vieš. Ono je to tak, že to, čo ja hovorím, tie definície, tak to sú vedecké definície. To sa proste... Keďže my robíme tú najväčšiu výskumnú konferenciu na svete a tak človek je zvyknutý ako robiť s tou svetovou špičkou a tam sa proste dohodne, že čo je čo a nikto to nespochybňuje, hej. To ja som tento rok som tam bol na paneli o probiotikách a som vral, že u nás si ľudia myslia, že v kyslej kapuste sú probiotika, celá miestnosť sa smiala, hej, akože. Jasne, ale říct to na jiný konferencii, tak sa nikto smáť nebude, no. Jasne. Hej, takže tie prebiotika tiež musia byť takto vyskúmané a to sú tie vlákninové a pre mňa, čo sú oveľa zaujímavejšie a ktoré aj my používame viacej, tak to sú tie polyfenolové, to sú teda tie slabujúce a my to aj používame aj pri tej endometrióze teraz, aj pri vlastne produkte pre kardiometabolické zdravie, pre ženy, podobne, alebo majú veľmi zaujímavé účinky vo veľmi malých množstvách. To znamená, že môžeš dať do kapsule, lebo štandardne vlákniny potrebuješ veľa. To nedáš do kapsule, to musí byť nejaký bulk alebo niečo, nejaké veľké množstvo, ale tie polyfenoly ti fungujú v 250 mg, v 500 mg a tam už je strašne zaujímavé vedieť, aby tie efekty práve na tie nejaké atypické baktérie a toto je to, kde sa to aj bude hýbať. A ja to mám jediné šťastie, že môj prvý výskumný projekt, ktorý som bol na polyfenoly a bioaktívne peptidy, takže vlastne my to aj odtiaľ máme, to sme robili v roku 2012 a 2016 a to bolo na kardiovaskulárne zdravie. No a vlastne ty prídeš a ty vieš, aké sú, aké majú zhruba účinky a potom ich takto môžeš aj dávať do tých produktov a show všudy, ten feedback, aj tie consumer studies, čo na tom robíme, sú veľmi dobré. Takže ešte tie polyfenoly jednak ako teda výživové doplnky, ale jednak ako samozrejme v strave, to je vždycky o tom. Tá strava je prvorada, výživové doplnky sú niečo nad tým, keď tú stravu nemôžeš mať, máš nejaký problém XYZ. Takže tie polyfenoly sú tiež veľmi, veľmi zaujímavé a aj tiež sú prebiotikom. Takže nie je to iba inulína, to Psyllium, ale sú to rôzne látky, ktoré môžu takto fungovať. Hesperidin, naringin, katechiny a podobne. OK. Takže jsme teďka nějakým způsobem probrali prebiotika, probiotika a pojďme se podívat na to, co vlastně jsou a jak fungují postbiotika, protože to je teďka takový, řekněme, novější termín, jako myslím novější mezi tou laickou veřejností, a kdy ty postbiotika mohou dávat smysl v praxi. No, toto je až zaujímavé, lebo ja už neviem, koľko to už je rokov, to sa človeku pletie, či to už je 3 alebo 4 roky, to na každej tej konferencii je nejaký panel, že čo je to postbiotikum. Lebo sa nevie, tá odborná verejnosť, ona sa nevie zjednotiť. Jo, takhle. A ono je to vlastne tak, že prišiel jeden taliansky tím a oni povedali, že postbiotika sú metabolity, teda výlučky baktérií, napríklad ten butyrát. No a potom prišla tá najväčšia svetová organizácia a ona povedala, nie, to je pitomosť, to nie. Postbiotika sú mŕtve tela baktérií. No a teraz ty ideš do literatúry, v literatúre vlastne pod tým termínom je jedno aj druhé, čo, no ono to môže vyzerať palajka, však a čo? Hej, ale problém je, že výskum sa robí tak, že ty agreguješ tie dáta z rôznych štúdií. A keď v každej štúdii to znamená niečo iné, no tak to moc nezagreguješ teda. No, takže tak sa tam hádame a teraz tá definícia tých mŕtvych tiel tiež je strašne nešťastne urobená, hej, lebo dali definíciu, ale teraz je k tomu 15-stranová dokumentácia, čo to vlastne chci povedať tou jednou vetou. Hej, tak to, vieš, aj to proste strašný chaos. Ale zrejme kvôli tomu, že majú väčší výtlak ako v odbornej verejnosti, tak ako to dopadne tak, že budú to tie mŕtve tela baktérií. A čo by si povedal, že prečo by som do seba sypal mŕtve baktérie? Čo je validná otázka, ale napriek tomu, že má niekoľko výhod. Mŕtve baktérie už nemôžu zomrieť.
Takže sú takí zombie baktérie. Sú celkom akože sú stabilnejšie ako probiotika, ktoré zomrieť môžu. Hej? Ale niekedy to vieš, ale no to je ten základný rozdiel, že sú stabilnejšie, akože oveľa. To znamená, že to vieš dať do potravín, vieš to dať kdekoľvek. Ale zase ten výskum by musel prebehnúť tak, že mám ten konkrétny kmeň, ktorý som zabil a vyskúšal som to na ľuďoch. Samozrejme, nebudú mať žiadnu metabolickú aktivitu, lebo sú mŕtve, ale tie imunologické zmeny, ktoré robia baktérie, tie sú často odvodené nie od ich metabolickej aktivity, ale zo štruktúry ich bunkovej steny. Takže napríklad, ak máš laktobacily, hej, gram pozitívne, tak oni majú peptidoglikán v tých bunečných stenách a tie vedia mať imunomodulačný účinok. My takto jedno aj používame. Sice živé baktérie, ktoré majú, ale keď tam zomrú, tak ten peptidoglikán z ich bunkovej steny stimuluje priamo imunitu, dokonca dokáže cez čreva stimulovať pľucný epitel. Hej. Takže vlastne ten efekt postbiotik, ktorý sa bude očakávať, je práve, že bude meniť nejakým spôsobom imunitné parametre. A to pôjde veľmi rýchlo zrejme do farmakovývoja, lebo to má pomerne veľký potenciál. No a uvidíme, ale toto je to, že sú to teda mŕtve baktérie, ale zase museli prejsť tým výskumom, ktorý sa spomenul pri probiotikách, kde je rozdiel, že sú mŕtve. Ak niekto iba príde, že tam uvarí nejaké laktobacily kdesi, v nejakom labaku, alebo na horáku, alebo niekde, hej, že to tam tindalizuje, alebo pasterizuje, alebo niečo s tým urobí, hej, a teraz povie, nacapne na to, že to je postbiotikum, no nie, hej, to musí prejsť všetko tým procesom. A sú už aj také, ktoré fungujú pomerne dobre. Hej, pri Helicobacter pylori je taký pylopas. To sú mŕtve laktobacily, ktoré dokážu ten helikobakter, ako je obrovský, on je dosť veľký oproti laktobacilom, oni ho dokážu tak obaliť a on nedokáže už potom produkovať tie látky, ktoré blokujú kyselinu chorovodíkovú a je vyplavený. To neznamená, že to funguje tak dobre na to helikobaktera ako antibiotika, ale má to pomerne zaujímavý efekt. A rozprával som sa s človekom, ktorý to vyvinul celé a oni nemohli publikovať niektoré tie dáta, lebo by ich niekto zožral za to, ale že to má pomerne dobré efekty. Tak keby som to mal ja, tak ja by som to jedol. Dobře, pojďme teďka se podívat na další specifickou kapitolu a to je mikrobiom a ženské zdraví. První otázka, jak vypadá zdravý vaginální mikrobiom a jaké druhy bakterií ho tvoří? Dobre, takže výhoda pri vaginálnom mikrobiome, a preto sa s ním relatívne dobre pracuje, že oproti črevnému alebo nejakému inému je extrémne jednoduchý, že keď je zdravý, tak sú to laktobacily. Takže máš vždycky pri sebe, ak máš ženu, máš vždycky pri sebe zdroj laktobacilov, ktoré tam sú, to si robí jeden náš francúzsky kamarát srandu z toho každý raz, že sa o tom bavíme. Chápu. A vlastne teraz sú to tam, je plný laktobacilov. A tie laktobacily tam jedia glykogén, ktorý sa tam proste tvorí v rámci toho vaginálneho mikrobiomu a ak sú tam, tak by išla okolo aj nejaká kvasinka alebo nejaká baktéria, tak oni povedia, že my sme tu a čau, nemáš sa tu kde uchytiť. To je ten ideálny stav. Problém je v tom, že keď napríklad sú hormonálne zmeny, či už počas cyklu menštruačného, ale najčastejšie v menopauze alebo perimenopauze, tak vlastne vzniká, klesá estrogen. Keď klesá estrogen, tak sa ten glykogén v vagíne prestáva tvoriť, laktobacily nemajú čo jesť, začnú tam tak chradnúť a vtedy proste je zvýšená pravdepodobnosť toho, že tam príde k nejakej infekcii. Tak my sme akože na tým rozmýšľali, čo s tým a práve dokážeme perorálne, ako som spomínal, že dáš jeden lactobacillus, zase Lacticacibacillus rhamnosus C15, a vždycky také tie jednoduché názvy, aby sa to jednoducho vyslovovalo a každý si to zapamätal. No a takže keď to zješ, tak je normálne tej žene potom, keď to kultivuješ z vaginálneho mikrobiomu, alebo teda robíš analýzu, tak ho tam vieš nájsť. Čiže vieš, že premigruje z toho črevného mikrobiomu a má tam veľmi dobré tieto účinky práve na blokáciu či už oportunistických patogénov bakteriálnych alebo teda kvasiniek. A zároveň ešte keď to vieš dokombinovať tak, že existujú tie polyfenoly, ktoré do istej miery mimikujú estrogen a vedia vlastne stimulovať tvorbu toho glykogénu a tým pádom vlastne sa tam tvorí aj výživa pre tie laktobacily. A to je to vlastne, čo ty potrebuješ. Ty tam potrebuješ čo najviac laktobacilov a čo najviac potravy pre nich. Čím můžeme, ta žena může tu rovnováhu toho vaginálního mikrobiomu narušit? Jakou roli třeba tady hrají antibiotika, ale třeba antikoncepce hormonální, tak, anebo stres? Presne tak. Takže antibiotika to na prvú. Zjem, vyzabíha, čo príde a to, čo sa tam znova pomnoží, no tak sa uvidí. Hej. Hormonálna antikoncepcia, to veľmi záleží od toho, že aký typ, lebo vieš, máš rôzne hormóny, to nie je iba na jeden, máš progesterón, estrogen, neviem čo. No ale ako som spomínal, ak je znížený
znížený výskyt estrogenu, tak proste tá potrava pre tie laktobacily sa tá prestáva tvoriť. Takže to môže automaticky proste oni tam strádajú. No a potom problém, hej. Takže to je jedna vec. Stres, takisto ako je toxický pre črevný mikrobióm, je aj pre ten vaginálny, takže vlastne aj tam zase dochádza k porušeniu celého toho mechanizmu toho, ako sa tvorí potrava pre tie laktobacily a ako to jedia. Jedia tie laktobacily a ako sa množia. Takže a keď tam nie sú, tak sa zvyšuje pH, lebo laktobacily majú nízke pH, však to sú baktérie mliečného kvasenia. No ak sa zvyšuje pH, tak vtedy sa tam práve dostávajú tie kvasinky a môže dojsť k tým rekurentným, tým opakujúcim sa infektom. A tam napríklad vtedy, keď aj ješ veľa sladkostí, tak to vyživuje tie kandidy, hej, a podobne. Takže ak by som mal prvé, ak má niekto s týmto problém, nejaká žena, tak úplne vylúčiť jednoduché cukry. Úplne. Hej. Tie sladkosti a podobne. Jak si ženy právě teda kromě tohohle doporučení ještě můžou pomoct při opakovaných infekcích pomocí modulace mikrobiomu? No tak za mňa sú to proste tie probiotika, po prípade polyfenoly, ktoré sú na toto postavené. Teraz je pomerne ešte sú dobré výsledky aj na šafran, na tie šafranové extrakty. Tie vyzerajú veľmi nádejne, takže dá sa akože tými suplementami jednoznačne ak sú to, a toto je dôležité, ak sú to kvasinkové, nie bakteriálne, tak to obmedzenie tých cukrov je úplne esenciálne. To proste musíš urobiť. Hej. Tam nemáš ako kde uhnúť. No a treba sa vyšetriť hlavne, že aký je to typ infektu. A nie je to úplne jednoduché, lebo často sa myslí, že to je klasinková, môže to byť bakteriálna. My práve teraz dokonca budeme mať na tej súťaži jeden startup, ktorý vyvíja test, aby to doma žena zistila, aby si vedela, akú si môže nasadiť akože liečbu. To vyzerá ináč veľmi nádejne, sa na to teším. Takže takýmto spôsobom, čiže v strave vylúčiť cukry. Čo sa týka tých probiotík, tak to zase musí byť probiotík, ktoré sú preskúmané na tento problém. Hej? A vie to pomôcť. Pojďme se teďka ještě podívat na nějaké systémové efekty mikrobiomu. On se to označuje tou zkratku jakože osy v těle. Ta asi nejznámější osa v úzovkách je teda střevo mozek. Jak se tyhle dva orgány, naše střevo a náš mozek prostřednictvím toho mikrobiomu ovlivňují? No to je zaujímavé. Ja mám to vždycky takú aj na prezentáciách, že ľudia hovoria, že v črevách je druhý mozog. Říká sa to? No nie, lebo mozog je v hlave. Vieš to? Je to tak bizarné, vieš, niekedy tie marketingové klejmy, že vieš, že ja chápem, že chceme zjednodušiť komplikovanú tému, ale zase ty vole, hej, že nie. No tak ono je tam ako viacero mechanizmov, a úplne taký najjednoduchší je, že teda existuje bludivý nerv, vychádza v podstate z mozgového kmeňa, tuto ide cez celé telo, on oplieta hrubé črevo. No a je preukázané, že 20% signálov ide z mozgu do toho bludivého nervu do čriev a 80% signálov ide naspäť do mozgu cez ten bludivý nerv. Takže dokonca až také, ako keby taký nepomer je v tomto. To znamená, že tie čreva neustále vysielajú do mozgu nejaký signál a väčšinou ten signál je, treba si to predstaviť, že všetko je v pohode, všetko funguje, ten mozog nie je dráždený, ale ako náhle to zažívanie alebo trávenie je úplne mimo, tak ten mozog je ako keby permanentne iritovaný z toho. A to je práve to, že on môže byť iritovaný aj to, že tie baktérie neprodukujú niektoré neurotransmitery, ktoré ho môžu ovplyvňovať. Hej? Takže tam nie sú. Typicky sa hovorí, 90% serotonínu je robený v črevách. Ten samozrejme do mozgu neprechádza, absolútne. To sú separované okruhy. Ale môže ten bludivý nerv ovplyvňovať to, že vlastne, že či tie čreva sú v poriadku alebo nie, lebo ten serotonín, on tam robí to, že aby sa čreva hýbali, aby sa tam šťavy vylučovali a takéto veci. No ak tam nie, tak vlastne sa vysiela signál, že toto sa nedieje. A to je problém. Hej? Takže ten mozog môže byť ako keby permanentne iritovaný z toho, že ten tráviaci trakt proste nefunguje ako by mal. To je jedna z ciest. Potom, ako sa spomínal, je tá os hypotalamus hypofýza nad obličky, čo je teda stresová súčka. A mimo to, že tento poškodzuje mikrobióm, tak mikrobióm vie ho ovplyvňovať naopak svojimi výlučkami a imunitnými zmenami a narúša ten proces, to sa volá feedback loop po anglicky. To znamená, že ty vylúčiš kortizol, adrenalín a to by mal následne zase poslať do mozgu signál, aby sa to už nedialo. Lenže ak je mikrobióm v nerovnováhe, on oslabuje tento signál, aby sa to už nedialo a potom sa to začne cykliť. Hej? A dostane sa do toho stavu toho chronického stresu. Čo je zaujímavé, lebo to je vlastne biologicky podmienené. To nie je, že ešte tu niekto furt permanentne dráždi. Áno.
A že to iba z toho, ale že vlastne ty, ak si dlho v tom prenavetom strese, už to nie sú iba tie podnety psychologické, alebo ako to nazvať, ale už je to normálne biologické a už si v takom cykle, hej, a je veľmi ťažké z neho vystúpiť potom, alebo aj ty, keď jeden ten problém odstrániš, ten ďalší tam zostáva, hej. Takže vlastne aj toto je jedna z tých ciest, to je hormonálna a potom je jasné, že aj sympatický a parasympatický systém vie komunikovať s mozgom takým veľmi zaujímavým spôsobom. To bolo robené na myšiach, že doslova, že ako keby ten mozog sa pýtal, že aké tam máš baktérie a povedal on, vieš čo, dobre. Hej, že takýmto. Takže ten mozog jednoznačne je prepojený s črevami. Výskum ešte nie je tak ďaleko, aby sme vedeli povedať, že zjem toto a teraz to bude nejaká hitparáda, ale ako je tam pomerne veľký potenciál pri úzkostiach, pri depresii a pravdepodobne možno aj bude to nejaký kofaktor aj pri neurodegeneratívnych ochoreniach, teraz typických Alzheimer alebo Parkinson. Ale to je všetko veľmi, veľmi počiatočné štádium. Když se podíváme na ty v úvozovkách ostatní osy, jak může ten střední mikrobiom komunikovat třeba ještě s našimi játry, ale třeba i kůží nebo klouby? No, takže játra sú veľmi jednoduché, lebo vlastne krvné riečisko z čriev ide primárne teda do jater. No a vieš, keď máš rozsekaný mikrobióm a ide ti tam do toho na toxických látok, tak to proste strašne zaťažuje pečeň. A to je taký už pomerne extrémny prípad. Ale môže byť, že napríklad tam nefunguje správne dekonjugácia žlčových kyselín, čo zaťažuje pečeň a to aj zvyšuje cholesterol. A tak proste aj tvorba cholesterolu je riadená čiastočne baktériami, ktoré vlastne vydávajú signály do jater. Takže všetky tieto oni sú priamo spolu prepojené a teraz ty môžeš buď z tých čriev, z toho mikrobiomu dostávať buď hepatoprotektívne látky, teda látky, ktoré chráňujú jatra, alebo toxické látky. Takže to je úplne, keby som to mal povedať, úplne extrémny príklad. Robili sa intervencie s fekálnymi transplantáciami u ľudia s prepitými jatrami, že už boli úplne v podstate na zomretie a tých ľudí zachránili. Lebo ako keby odstránili to ložisko tej toxicity z toho mikrobiomu a tie játra potom mali menej práce a dokázali sa zregenerovať. Hej. Ale to je totálny extrém. Jasne. Ale je pravda, že proste nealkoholická steatóza, teda tukovatenie játer, sa pomerne veľa skúma, hľadajú sa aj probiotika, ktoré by s tým vedeli niečo robiť a videl som v Nemecku, že sú už pomerne dosť ďaleko s tým. Tak uvidíme, či z toho niečo vypadne, niečo zmysluplné, ale tam je taký klaster výskumný okolo Kielu, to je vedľa Hamburgu a vyzerá to celkom fajn. Pak ještě mě zajímaly třeba ty klouby. No a pri kloboch je to, tam je niekoľko ako osí. Jedna je, že sa pomáha vstrebávanie vápnika, takže vlastne doslova viac vápnika dokážeš dostať, hej, či už do kosti alebo do klbov. A je tam dokonca dokážu tie baktérie stimulovať, alebo respektíve nestimulovať osteoklasty a osteoblasty. A to je pomerne zaujímavá vec, nielen pri osteoporóze a osteopénii, keďže tam vieme, že proste zvýšená aktivita buniek, ktoré v podstate rozžírajú tej kosti, a ak ich dokážeme takto nejakým spôsobom ukočírovať, je veľmi žiaduce. Toto je tiež pomerne na začiatku, ale už in vitro a tak vieš, že tie baktérie to dokážu urobiť. Takže vyslovene je to, že ty dokážeš buď posilovať alebo oslabovať kosti na základe toho, aká tá konkrétna baktéria tam je. To bolo pri tých, takže pri kluboch sú tam takéto mechanizmy, ale to strebávanie živín je pomerne podstatné a minerálov. A ešte tam na začiatku tuším kožu. Kôža, no. No a koža je v podstate najmä cez imunologické zmeny, takže tam sú veľmi dobré výsledky na to, že keď robíš reguláciu TH1, TH2 buniek, že pri atopickej dermatitide, pri exéme, že ten exém sa zlepšuje a tie výsledky sú dobré, aj my s tým máme. Ja osobne mám napríklad rozaceu a ja som si urobil sám sebe protokol a v podstate od vypuknutia tej rozacei mám v kľude. Že dá sa s tým pomerne dobre pracovať, keď sa snažíš ako keby podporovať tie veci, ktoré sú protizápalové. Takže ten efekt je tam jasný. Ty jsi tady teďka zmínil před chvilkou vlastně produkci těch různých látek. Mě by ještě jako zajímalo se selektivně podívat na to, jak může ten mikrobiom souviset s chronickým zánětem v našem těle. Takže takto. Toto je jeden z najlepších popísaných mechanizmov, ktoré sú, čo sa môže stať v mikrobiome. Keď sa nastane dysbióza, porušenie mikrobiomu, tak najčastejší efekt, čo sa stane, že sa začne deraviť črevo,
Čo znamená, že to neznamená, že tam má neviem aké diery, alebo však to by sme zomreli, hej, ale to znamená iba to, že látky, ktoré štandardne nemali prechádzať do krvi, prechádzajú. No a čo to teda ale znamená, že prechádzajú tzv. Lipopolysacharidy. Lipopolysacharidy sú súčasti bunkových stien niektorých baktérií. Hej, takže tá baktéria tam zomrie v tom mikrobiome a jej časť sa dostane do krvného riečiska, ktorá proste putuje a niekde sa, dajme tomu, sa usadí na jatrach. Môže kdekoľvek, ale to je jedno. No ale že keďže je to časť tých baktérií, tak náš imunitný systém je neskutočne komplexný, neskutočne úžasný, ale niekedy neskutočne blbý, hej. A on je blbý v tom, že on si myslí, že to je živá baktéria a začne ju napadať. A keď ju začneš napadať, tak úplne prvé, čo urobí imunitný systém, tak tvorí zápal, lebo zápal je v tomto prípade žiadúci, keď ťa napadajú baktérie, lenže tu ťa nenapadajú. Ak ťa napadajú baktérie, je to úplne super, je to žiadúca vec. Keď ťa nenapadajú, že iba si myslí, že tam niečo je, tak sa vytvorí zápal, ktorý je tam stále, lebo stále tam prechádzajú tie časti tých baktérií. To znamená, že ty máš zápal, ktorý je ťažko merateľný, ktorý, to sa volá low grade inflammation, zápal nízkeho stupňa. Hej, a ktorý ti postupne ako keby ohlodáva tie orgány alebo ich poškodzuje a len kvôli tomu, že vlastne ti z toho čreva sa prepúšťajú tieto lipopolysacharidy. A vlastne to vedie k metabolickej endotoxémii, vlastne poškodeniu a až nakoniec to môže viesť k vzniku rôznych chronických ochorení, typických pre vyšší vek, aterosklerózy, metabolického syndromu, cukrovky a podobně. Dobře, a ještě poslední otázka z tohoto bloku. Může teda zdravý mikrobiom pomáhat při prevenci autoimunitních onemocnění? Ty jsi tady před chvilkou zmínil třeba i ty exémy. No, čím pri prevencii vzniku je otázka, je to pravdepodobne, že áno. Dá sa to povedať pri tom, keď sú malé deti, novorodenci, a vieme, že majú zdravý mikrobióm, tak incidencia, teda výskyt autoimunitných ochorení alergie je oveľa nižších, ako u tých, čo majú zle založený mikrobióm, že sú typicky po cisárskom reze a nedojčené a tak. Takže tamto už na prvú môžeš vidieť. Proste zvýšený výskyt. Čiže je pravdepodobné, že je tam nejaký protektívny účinok. To je jedna vec. Potom je otázka, keď už to autoimunitné ochorenie vznikne, že keď zmeníme niečo v mikrobiome, či sa môže niečo zlepšiť. Je to veľmi pravdepodobné vtedy, ak ten mikrobióm už produkuje nejaký zápalový faktor, ako som spomínal, napríklad tie lipopolysacharidy prechádzajú. No tak ak máš autoimunitné ochorenie, tak už máš kopu toho zápalu v tele z toho, že ťa napadajú. Vlastne autoimunitné ochorenie znamená, že tvoje biele krvinky ťa napadajú. To znamená, že sú zle vycvičené, nenapadajú iba patogény, ale napadajú tvoje vlastné bunky. To je to ochorenie. No a keďže máš tohto veľa zápalu a takýchto veľa problémov, tak to, že máš ešte ďalšie zápalové ložisko, je proste problém. Hej? Lebo to už dáva do toho, v angličtine sa to povie overdrive, že je to príliš, tá imunita je príliš vybudená. Takže ak ty prídeš a toto zápalové ložisko odstrániš, a ono ešte má mimo to, bude tam nejaký imunoregulačný rámec, tak to ti v podstate môže pomôcť. A my máme pri niektorých autoimunitných ochoreniach aj veľmi dobré skúsenosti ako z praxe. Dobře. Tak jo, tak já myslím, že jsme tady dneska probrali strašně moc zajímavých okruhů. Zaznělo tady spoustu zajímavých informací. Pojďme si celý to téma teďka nějakým způsobem shrnout. Takže kdybys prosím shrnul, jak teda ten mikrobiom můžeme prostě prakticky podpořit v každodenním životě nějakými hlavními intervencemi. Takže za mňa je to jednoznačne zmena stravy, ideálne na tú stredomorsku. Takže musíš prísť, vstúpiť si do svedomia, daj si, čo máš rád a jesť viacej zeleniny, ovocia, celozrnných výrobkov, zdravých vecí, variť si viacej zo základných surovín a proste ako keby sa viacej o seba starať. To je úplne najkľúčovejšie. Mal by si mať proste viacej fyzického pohybu, mal by si odinštalovať sociálne siete, aby si nemal nervy a mal by si nepozerať do obrazoviek pred spaním, aby si sa normálne vyspal. Hej? Úplne zjednodušené. Toto je to úplný základ. Ty môžeš do seba sypať, koľko chceš probiotik a prebiotik, ale ak ten životný štýl bude proste tragický, no tak ako nejako ti to pomôže, hej? Ale nebude to, čo budeš mať, keď budeš robiť tieto zmeny. Ak by si to chcel, ako ešte do pôvodu zapojiť probiotika a prebiotika, tak ako v poriadku, hej? Ale bez zmeny životného štýlu to proste nepôjde. Ľudia musia žiť lepšie. Super, to je krásný. Co ještě mě zajímalo, tím, že ty se tomu věnuješ, tomu výzkumu opravdu na mezinárodní úrovni, kam v současné chvíli směřuje výzkum mikrobiomu? Je to personalizovaná výživa, jsou to nějaké konkrétní terapeutické zásahy? Tak je niekoľko takých odvetví. Jednoznačne personalizácia a cieľená modulácia mikrobiomu je veľká vec. Sme mali krásne prezentácie z Južnej Korei na veľkých datasetoch cez 10 000 ľudí, napríklad to, ako spracovajú polyfenoly.
Takže je tam evidentné, že sa tam hýbeme a budeme behom pár rokov už vedieť naozaj veľmi personalizovane nastaviť, že čo by si mal, čo by si nemal, či už v strave, alebo teda aj v tých suplementoch, alebo liekoch, alebo niečom. Takže personalizácia je jedna vec. Potom druhá veľká téma sú tzv. Living Biotherapeutics Products, LBP. To nemá ani preklad ešte. To sú v podstate probiotika ako lieky. Nejako už ho doplnila ako lieky, čiže normálny farmakologický vývoj ako akýkoľvek iný. Výhoda pri nich je, že minimum nežiaducich účinkov, lebo stále sú to iba baktérie. Takže to má ako pomerne veľký potenciál, napríklad pri ulceroznej kolitíde, ktorá štandardná liečba môže mať tých nežiaducich účinkov celkom veľa. Takže tam teda ako lieky. A potom jednoznačne veľká téma sú analytické metódy, že stále tomu mikrobiomu nerozumieme. Veľmi. Akože rozumieme niečomu, ale je to stále ako taká, ako keby sme napísali prvé 2 riadky na nejakej tabule rase, hej, že iba začínaš proste. Takže my potrebujeme pochopiť lepšie jednak to zloženie mikrobiomu a jednak čo ten mikrobióm vyrába, metabolómu. A ja to vždycky hovorím, že v roku 2003 bol taký veľký zlom technologický, že už dokážeme sekvenovať DNA a tým pádom sme zistili, aké rôzne baktérie sú v mikrobiome a my žijeme teraz ten ďalší technologický zlom, kedy umelá inteligencia, tá robustnosť toho, ako dokážeme analyzovať dáta, nám pomôže ich lepšie pochopiť a o 10 rokov budeme oveľa ďalej vďaka tomu. Takže to sú tie analytické metódy. No a stále sa ešte snažíme pochopiť, čo vlastne ten mikrobióm robí. Ako to tam funguje. Že proste vieš, to máš tisíce, milióny interakcií paralelne a teraz si potrebuješ to vlastne pochopiť, že ktoré z tých interakcií sú tie kľúčové a ktoré dokážeš ovplyvniť. Takže to je úplne typický základný výskum, že čo sa to tam vlastne deje. A aby sa to dokázalo demonštrovať, nájdeš štúdie, ktoré hovorí, že mikrobióm je 2000 druhov baktérií a nájdeš, že je 10 000 druhov baktérií. No to je pomerne rozdielne číslo, hej? Takže ešte stále akože tam toho strašne nevieme, že to je iba začiatočné štádium, ale ako je tam aspoň s čím sa hrať, hej. To asi ono. Mě ještě zajímalo taková jako poslední otázka, jestli může být modulace mikrobiomu v budoucnu součástí léčby různých chronických onemocnění. Ja som o tom pevne presvedčený, že bude. To je jednoznačné, lebo ty môžeš riešiť nejaké chronické ochorenie, môžeš sa snažiť nejako symptomaticky, ale ak vieme, že to je kofaktor, to je ako náhle niečo kofaktor, tak by si ho mal zohľadniť. Takže ja si to viem predstaviť, že o 10 rokov ty prídeš k Voďakovi a on ti tam bude mať nejakú mašinu jednoduchú, takúto, kde sa to proste dá, urobí sa tam nejaká elementárna analýza mikrobiomu. My na také mašine aj pracujeme, takže existujú také veci. Hej, a na základe toho napríklad ti povie, že máš mať buď takéto lieky, alebo s týmito liekmi si daj takéto baktérie, to zvýši ich potenciu tých liekov. Aj to je veľký pravdepodobné. To my sa k tomu dostaneme. Ale ešte som bralo, že je to ešte stále do istej miery tabula rasa a potrebujeme zapísať tú tabulu, aby sme sa tam dostali. Ale ten výskum neskutočne rastie, my sa tam určite dostaneme. Super, dobře. Tak jo, pojďme na úplně poslední otázku na závěr. Já si tě nebudu ptát na guilty pleasure, protože ty už si hostem našeho podcastu byl, ptali jsme se tě v předešlý sérii, takže to nebudeme opakovat. Ale na závěr bych se tě prostě zeptal, co hlavního bys chtěl, aby si posluchači a diváci, divačky prostě z dnešního dílu o mikrobiomu odnesli. Co je za tebe ta hlavní nosná informace? Že majú zvýšiť príjem vlákniny. Tak to je zajímavé, že máme 2 hosty po sobě, kteří úplně nezávisle na sobě doporučovali navýšit příjem vlákniny. Já s tím souhlasím. Dobře, takže moc děkuju. To je pro dnešek všechno. Já ti fakt děkuji, že jsi opět udělal čas na náš podcast. Zaznělo tady spoustu zajímavých informací, ať už i o tom překyselení, o třeba i tom vaginální mikrobiomu a tak dále, který rozhodně nezazněli minule a spoustu posluchačů a posluchaček si myslím, že ještě nikdy neslyšeli, takže moc ti za to děkuju a přeju ti, ať se ti daří v dalším osobním a samozřejmě i profesním životě a v dalším výzkumu. Tak, ďakujem napodobne aj tebe. Ďakujem veľmi pekne. Tak, prosím vás, já bych hrozně moc na závěr chtěl poděkovat ještě jednou exkluzivnímu partnerovi našeho podcastu společnosti Mixit za to, že dlouhodobě podporuje náš podcast a vědecky podložené informace o výživě a zdravém životním stylu. A pokud i vy chcete podpořit fungování našeho podcastu, jděte na web mixit.cz a nakupte tam se slovým kódem IMV. Dovolte mi, aby ještě jednou společně s Martinem jsme vás pozvali na 7. roční konference moderní výživy, která se uskuteční 22. listopadu v Praze, anebo online z pohodlí vašeho domova. Já doufám, že až ten díl se bude vysílat vlastně v týden konference, tak jestli ještě vůbec budou vstupenky na fyzickou účast, ale každopádně to zjistíte na našem webu imv.cz v sekci konference, kde najdete všechny informace. Pokud se vám dnešní díl líbil, budeme samozřejmě hrozně rádi za lajky, komentáře pod videem, za dotazy,
za sdílení tohoto dílu podcastu a i za odběr našeho kanálu. Takže to už je opravdu všechno, mějte se krásně a budeme se těšit u dalšího dílu.